Najkrajšou a najslavnostnejšou chvíľou v ľudskom živote je chvíľa, keď mladí ľudia prekypujú s láskou a šťastím, uzatvárajú manželstvo. Pán Matúš Brňo, dobrovoľne vstupujete do manželstva s tú prítomnou nevestou, slečnou Simonou Macurovou? Áno. Slečna Simona Macurová. Dobrovoľne vstupujete do manželstva s tú prítomným ženíchom, pánom Matúšom Brňom? Áno. Dovolte, aby som pozdvihol čašu. Zaželám našim novomanželom veľa zdravia, šťastia, lásky, porozumenia a hlavne trpezlivosti. Aby zvyšné dni vašich životov boli aspoň také ako ten dnešný. Nič viac nepotrebujete, máte jeden druhého a tých najlepších ľudí okolo seba. Milý Matúš, milá Simona, tak my vám prajeme veľa, veľa, ale veľa šťastných rokov spolu. Ja želám za našu rodinu, aby boli pri sebe v dobrom aj zlom. My ak sa majú radi dnešný deň, tak nech sa majú do konca života takto veľmi radi. Prajem vám veľa zdravíčka, lásky, spokojnosti, šťastia. Veľa šťastia, zdravia, lásky a porozumenia. Nech sa zabávajú tak, ako sa zabávajú dneska. A aby sa mali stále tak radi, ako sa majú teraz. Matúš, poslúchaj Simonu, lebo lepšiu ženu nenájdeš. Vaše cesty životom nech sú tie najkrajšie. Aby to spolu dlho vydržali, až do staroby. A nech im to klapia, nech sa majú radi. To je najdôležitejšie.